Vážení diváci, nachádzam sa v múzeu Gdaňsk, v múzeu druhej svetovej vojny tu v Poľsku. Druhá svetová vojna sa začala 1. septembra v roku 1939 tým, že nacistické Nemecko napadlo Poľsko. Tu v Poľsku prvýkrát ukázali nacisti, ako sa budú správať Poliakom, Židom a Rómom a všetkým národom sveta. Poučme sa z druhej svetovej vojny a z toho, čo urobil človek človeku. Nedovolme, aby sa opakovala história a aby bola tretia svetová vojna a aby boli konflikty tu vo svete. Sami vidíme, čo sa deje. My buďme múdrejší, aj celý svet, a ukážme, že sme spolu a že sme ľudia a že sme neni proti sebe.